Dobrý deň, vítam vás všetkých pri dnešnom webinári. Ja sa volám Lukáš Karcol a dnes by som vás mal previesť modulom komisie. Tu vzadu mám aj kolegyňu Vicky, ktorá dnes bude asistovať a pomáhať s diskusiou. Už vám všetkým písala do chatu, že v prípade nejakých dotazov, tak si to necháme na záver, po nejakých 15 minútach, keď ja vám ukážem nejaké veci v systéme. Tak potom je možnosť zdvihnúť ručičku. Teda zdvihnúť ručičku znamená, že dole stlačíte tlačítko tej dlane, nie že budete dvíhať ruky fyzicky doma. Takže prejdeme na to. Čo sa týka modulu komisie, tak modul komisie je hlavne o tom, že jednak transparentníte celé to výberové konanie. A druhá vec dôležitá, že tam zapojíte nejakého interného zákazníka, ktorý sa k tomu má vyjadriť, či už v priebehu na začiatku toho výberového konania, alebo v priebehu, to znamená v prípade nabídek, alebo v prípade tých výsledkov. To všetko si vlastne ukážeme. Na čo všetko sa dajú tí komisári využiť? Ja osobne mám skúsenosť tým, že najčastejšie sa ten komisár používa pri nejakých investičných tendroch, znamená nejaké väčšie zakázky, kde sa už fakt bavíme o nejakých väčších peniazoch, alebo v prípade, že máte nejaké dotačné veci a robíte to takouto formou, tak takisto je vhodné, aby tam tí ľudia boli zapojení do toho schvaľovania a vyjadrili sa v priebehu toho výberka takouto formou. A na druhej strane všetci viete, ako to funguje, keď niečo schválim. Za 2-3 mesiace neviem, čo som schválil, tak toto máte k dispozícii, dá sa povedať, 24 hodín denne v systéme a kedykoľvek sa k tomu môžete vrátiť. Vrátanie nejakého interného auditu alebo niekoho, kto vlastne robí nejakú spätnú kontrolu, tak je možné takýmto spôsobom dokladovať to, ako sme to výberko vlastne riešili. Ja prejdem hneď na systém. I pre tých, ktorí nemajú vlastne modul komisie, tak je možnosť vlastne využívať nejaké schvaľovanie jednorázové. Nazdielam obrazovku, takže tu bude to o nejakom klikaní trošku aj, takže verím, že sa správne k tomu dostaneme. Tak, dostanem sa do systému a ja ukážem najprv to schvaľovanie, ktoré má k dispozícii každý. To je schvaľovanie cez záložku pozorovatele, kde si vytvoríte jednoduchého pozorovateľa a môžem vytvoriť jednoduchý mail. To sú nejaké veci, ktoré tomu pozorovateľovi môžete povoliť, ale dôležité tlačítko v prípade tých komisí alebo toho schvaľovania je tu. Znamená, že ten človek je členom komisie. Keď dáme pridať, odeslať, tak automaticky dostáva svoj prístup. Nevýhodou toho celého je to, že pokiaľ to schvaľovanie využívate opakovane, napríklad na každé druhé výberko a podobne, tak ten pozorovateľ dostáva vždycky individuálne heslo. To znamená, za každým má nové heslo, musí si nechávať ten mail, musí si vlastne nechávať ten odkaz a tak ďalej. Takže je to skôr určené pre tých, ktorí tú komisiu využívajú jednorazovo alebo párkrát za rok. Hej. Takže to je nevýhoda v úvodzovkách toho využitia bez toho modulu komisie. Druhá možnosť je práve využitie toho komisára a tým som si aj nahral, že v podstate tí ľudia, ktorí používajú modul komisie alebo tí klienti, ktorí využívajú modul komisie, tak tým pánom viete, že tá najväčšia podľa mňa výhoda toho celého procesu je tá, že ten človek, ktorý využíva modul komisie alebo tí ľudia majú rovnaké heslo. To znamená, tak ako vy sa prihlasujete do systému ako administrátor, máte svoje prístupové meno, heslo, tak takisto vlastne má ten komisár možnosť sa takýmto spôsobom prihlásiť a dostáva sa na zoznam zakáziek, pre ktoré má prístup. To si ukážeme tiež. Ja sa budem prihlasovať ako administrátor a zároveň mám možnosť byť komisár. To znamená, v momente, keď sa ja prihlásim ako človek, ktorý je administrátor a ktorý je aj člen komisie, tak sa ma systém vždy na začiatku opýta, v akej roli chcem pracovať. Pokiaľ budem administrátor, môžem nastavovať zakázku, môžem tam pridávať tých komisárov, môžem administrovať celú tú vec, dostať sa na protokoly a tak ďalej. Ale pokiaľ som člen komisie, tak sa dostanem na zákazky, do ktorých som zaradený ako nejaký komisár. Keď si dám člen komisie, dostanem sa na nejakú takúto obrazovku, kde vidím aktuálny zoznam zakáziek, kde som zaradený ako komisár. Vidíte, že mám 3 role, môžem schvaľovať dokumentáciu, môžem schvaľovať nabídky a môžem schvaľovať výsledky. Ako vidíte, k dokumentácii a k nabídkam som sa už vyjadril. Jediné, čo si ukážeme potom nakoniec, je to schválenie tých výsledkov.
Veľkou výhodou toho celého procesu je i to, že ten komisár sa dostane i spätne na zakázky, ktoré už mal niekedy uzavreté, respektíve ktorým sa už vyjadril. Keď si dáme zobraziť, tak vidíte, že som bol zaradený do nejakých 10 zakáziek, vidíte, ako prebehlo moje schvaľovanie a vidíte, že v niektorých výsledkoch som to teda nezvládol a nevyjadril som sa. Tak, prejdeme ďalej. Prejdeme na časť toho schvaľovania, to znamená, aké typy toho schvaľovania môžeme využiť. V systéme máme 3 typy schvaľovania. V záložke pozorovatelia sú to člen komisie zadávacia dokumentácia, potom máme člena komisie, ktorý schvaľuje ponuky alebo nabídky a potom máme členov výsledkov protokolov, to znamená celkového toho priebehu výberového konania. Systémovo je možné nastaviť to, že to používate všetko naraz, to znamená, každú tú fázu toho výberka si zvolíte podľa toho, ako potrebujete a zaradíte komisiu na schvaľovanie dokumentácie, na schvaľovanie nabídek alebo na schvaľovanie výsledkov. V systéme je ale možné nastaviť i to, že používate len jednu. To znamená, môžete mať zapnuté napríklad len výsledkové protokoly, to znamená ten záver. To znamená, nemáte možnosť schvaľovať dokumentáciu ani nabídky, ale schvaľujete čisto len výsledky. To je najčastejšie využívané, pretože vlastne väčšina tých firiem chce, aby sa k tomu vyjadrili na konci tí ľudia a takýmto spôsobom potvrdili elektronicky, že súhlasia s celým tým priebehom toho výberového konania. Čo sa týka zadávacej dokumentácie, ja som po začiatku. Členovia komisie zadávacej dokumentácie, to sú ľudia, ktorí sa vyjadrujú pred začiatkom toho výberového konania. To znamená, pred začiatkom, pre mňa to znamená to predtým, než odošlem pozvánku tomu dodávateľovi. K tomu slúži i špeciálne kolo. To kolo je schvaľovanie dokumentácie. V podstate je to kolo, kde je fakt možnosť urobiť len to, že sa schváli dokumentácia a nič iného. Je možné, niektorí klienti to aj takto využívajú, že bez toho, aby tá dokumentácia bola schválená, sa nedajú odoslať pozvánky. Takže v momente, keď sa mi tí komisári nevyjadria v priebehu, respektíve pred tým začiatkom toho výberového konania, tak ja ako administrátor nebudem môcť odoslať tú pozvánku. Ďalšou fázou by malo byť nejaké vstupné kolo. Ja v tých investičných tendroch, alebo obecne, keď sú to nejaké väčšie tendry, kde sú to väčšie peniaze, tak doporučujem vždy dávať nejaké zapečatené kolo. Zapečatené kolo väčšinou funguje tak, že ten administrátor nevidí tie vložené nabídky. To znamená, že on tam vidí tú nabídku v odzvukách vloženú, vidí tam také modré políčko, ale nevie, aká je tam tá nabídková cena, prípadne nevidí ani prílohy. Je to z dôvodu transparentnosti a z dôvodu napríklad nejakých v odzvukách netransparentných krokov z administratorského hľadiska. A nasledujúca fáza je schvaľovanie nabídek. To znamená, po tom zapečatenom kole sa tie nabídky otvoria. Je to výborné v tom prípade, keď potrebujete napríklad nejaké technické zadanie schváliť alebo niečo podobné. V tom prípade môžete do tej komisie zahrnúť ľudí, ktorí sa dokážu vyjadriť z technického hľadiska a máte to priamo v systéme. Čo sa týka zaraďovania tých ľudí do tej komisie, tak je to jednoduché. Cez ceruzku s papierom si vyberiete ľudí, ktorí sú v systéme zaevidovaní ako komisári, naklikáte si ich tam, zaradíte a odošlete im vlastne jednoduchý prístup jednoduchý notifikačný mail o tom, že sú zaradení ako komisári a majú sa k tomu vyjadriť. V priebehu toho, ako sa tí ľudia vyjadrujú, tak automaticky v systéme naskakujú súhlasí, vrátane toho ička. To ičko znamená, že tam ten komisár pridal nejaký komentár. Takže vidíte, kedy ho tam vložil, súhlasil, nesúhlasil. Dôležité je vždycky povedať u toho schvaľovania tej komisie to, že všetko sa zapisuje. To znamená, nie je možné vymazať ten váš komentár alebo spätne zobrať to, že ste s niečím nesúhlasili, súhlasili a podobne. Vždycky je dôležité si teda rozmyslieť dopredu jednak ten text toho celého, že párkrát sa stalo, že tam boli rôzne zaujímavé veci, poviem to tak. A potom sa tí ľudia domáhali vlastne u nás na Houstone a kolegovia sa snažili vysvetliť, že to už nie je možné zmazať. Takže pácha na to. Vždycky je dôležité si to, ako sa hovorí, dvakrát meraj a raz trihaj, takže rozmyslieť. Samozrejme, v systéme je možné v prípade nejakých konfliktov alebo niečoho podobného, že napríklad máte to, že dvaja súhlasia, dvaja nesúhlasia, nesúhlasia na základe nejakých podkladov, respektíve v prípade toho nesúhlasu je tam ten komentár nutný.
V momente, keď tam ten človek dá nesúhlasím, tak tomu administrátorovi samozrejme príde vyjadrenie na mail o tom, že ten komisár sa vyjadril negatívne alebo respektíve nesúhlasil a bude tam ten dôvod. To znamená buď nejak prepracovať to zadanie alebo doplniť nejaké podklady a je možné potom vyzvať všetkých tých komisárov spätne na opätovné schválenie odznova, takže nové kolečko. To všetko bude znova zapísané v tých protokoloch. Ja vám ukážem napríklad toho môjho komisára ešte, ako to vidí napríklad len ten z pohľadu tých nabídek. To znamená, ja som tam zaradený ako ten človek na nabídky, takže vidíte, že som sa nemusel vyjadrovať k časti dokumentácie, nebudem sa vyjadrovať k výsledkom, ale mám na starosti čisto tie nabídky. Vrátim sa späť, prejdeme na tú časť tých komisárov výsledkových, to znamená, moje výberové konanie už celé prebehlo a ja som ten človek, ktorý sa bude vyjadrovať ešte k výsledku. Vidíte, že tu mám zatiaľ nepotvrdené, takže to otvorím ešte raz. Mám tu. Znova sa ten systém spýta, či chcem pracovať ako administrátor alebo člen komisie. Pre tých členov komisie, ktorí majú prístup len ako člen komisie, tak vtedy sa ich ten systém nepýta. Automaticky sa dostanú k tomu, čo potrebujete. Keď sa dám ako člen komisie, vidím, že sa mám dostať na výsledky a systém ma vždycky upozorňuje, ako vidíte v ľavom hore, bliká červený list, protokol, kde má systém, keď si to otvorím, môžem sa dostať na základné informácie o tendri, môžem si zobrať akékoľvek protokoly, ktoré ma zaujímajú, môžem si pozrieť pozvánku a pokiaľ potrebujem sa k tomu celému vyjadriť, tak tu je potvrdzenie výsledku. Tu vidíte nejakú vetičku, ktorá sa dá samozrejme upraviť podľa vašich potrieb, ale vidíte, že tu súhlasím, nesúhlasím. V prípade, že tam súhlasím, môžete vložiť akúkoľvek prílohu takisto a uložiť. Systém sa ma nepýta. Pokiaľ dám nesúhlasím, tak vždycky tu musím vložiť nejaký komentár, aký je dôvod toho môjho nesúhlasu. Nebudem zdržovať, máme ešte 4 minútky, takže dáme súhlasím. Tak vidíte, že prestalo to blikať. Keď si to refreshneme, tak automaticky nevidím, že tie výsledky sú schválené a keď sa vrátim späť ako do role administrátora, tak hneď tam uvidím ten komentár, respektíve ten súhlas toho môjho komisára. No, takže vidíte, že to je súhlas. Všetko sa, ako hovorím, zaznamenáva. Tie protokoly sú k dispozícii v časti protokoly. Je tu história, to znamená história je taký podklad z celého toho výberka, kde vidíte všetky veci, čo sa týkajú od poslania pozvánky cez vloženie nabídek, vloženie príloh a aj cez to schvaľovanie. To znamená, vidíte, že schvaľovateľ vyslovil súhlas, že to bol zásah administrátora, pretože som to schvaľoval ja, ale v prípade, že by to bol člen komisie, ktorý nie je administrátor, tak tam je nie. Môžete si otvoriť tie výsledky individuálne, to znamená, vidíte schvaľovanie nabídek, súhlas, nesúhlas, súhlas, schvaľovanie výsledkov, schvaľovanie dokumentácie, ale ja som vám chcel ukázať jeden fajn takú vychytávku, je to užívateľský protokol. Pre tých, ktorí vlastne používajú nejakú tú komisiu alebo v budúcnosti budú chcieť používať a používajú napríklad otisk a účne siene, tak si svoj protokol nadefinujem cez ten užívateľský protokol, dám si otisk sine, dám si, že chcem vyjadrenie komisie, vyjadrenie dokumentácie, keď si dám zobraziť, tak mi ten protokol pekne takto vyjde s tým, že vlastne mám jeden hotový Excel alebo nejaké PDF-ko a s tým, že tu vidím, ako to výberko celé prebiehalo a v tej spodnej časti vidím, ako sa vyjadrovali tí jednotliví komisári. Teoreticky k tomu, pokiaľ potrebujete aj nejaké fyzické podpisy alebo niečo podobné, tak zase to môžete využiť takúto formou, že si to vytisknete a ten človek sa k tomu môže ešte fyzicky vyjadriť. Myslím, že sme prešli všetko. Ešte som vám chcel ukázať notifikácie, takže nie je to všetko. To, ako sa tí komisári k tomu dostanú, je časť odesílaní. Sú tu správy komisií a tých jednotlivých komisárov vyzývate postupne. To znamená, pokiaľ potrebujem schváliť zadanie, označím si človeka, nám to odeslať. V prípade, že potrebujem to schválenie napríklad nejak doplniť, respektíve to výberko nejak doplniť, tak si môžem urobiť opakované a tak ďalej, takže opraveného zadania a podobne.
To isté platí pre tých členov komisie na BDEC a to isté pre výsledky. Je dôležité povedať, že za mňa je fajn to posielať postupne. To znamená, keď začnem výberko robiť dnes a bude trvať mesiac, tak myslím si, že nie je fajn posielať všetky tých komisárov naraz. Ale prvá fáza je ten schvaľovateľ dokumentácie, ak idete robiť všetky 3 fázy, pošlem to im, v druhej fázi to pošlem tým schvaľovateľom na BDEC a nakoniec vlastne tým schvaľovateľom na výsledky. Ukážem vám ešte, ako to vyzerá v maili. Znamená, v momente, keď ten človek dostáva mail o tom, že je zaradený do výberovej komisie, tak mu príde takáto notifikácia o tom, že bude sa mať vyjadrovať ako komisár výsledkom, kedy bude aukcia alebo respektíve to výberko ukončené a kde to nájde. Je tam kontakt na toho človeka, ktorý tú zakázku robí. A samozrejme všetky tie notifikácie chodia aj tomu administrátorovi v zmysle, v momente, keď sa ten človek vyjadrí, súhlasne, nesúhlasne, tak mu vždy príde vyjadrenie o tom, že ten daný človek sa k tej zakázke vyjadrí. Tak vám prajem pekný deň a na niekedy na budúce.